Vedeli ste, že najväčšie nepochopenie v histórii filozofie sa týka muža, ktorý učil pravý opak toho, čo si o ňom ľudia myslia? Epikúros. Keď počujete jeho meno, myslíte na divé párty a luxus, ale to je obrovská chyba. Epikúros v skutočnosti učil pravý opak hedonizmu. Jeho definícia rozkoše nebola o pôžitkoch. Bola o absencii bolesti a úzkosti. Žil jednoducho v záhradnej komunite. Jedol obyčajný chlieb a vodu. Cenil si priateľstvo nad všetko ostatné. Jeho filozofia učila dosiahnuť ataraxiu, pokoj mysle. Nie cez materiálne veci, ale cez múdrosť a cnosť. Používal filozofiu na odstránenie strachu zo smrti a bohov. Moderný výskum šťastia dokazuje, že Epikúros mal pravdu. Trvalá radosť prichádza zo jednoduchosti, komunity a pokoja mysle. Nie z materiálneho prebytku alebo okamžitého uspokojenia. Takže keď budúci krát počujete slovo epikurejský, pamätajte si, skutočné potešenie prichádza z múdrosti, nie z prebytku. Epikúros to vedel pred 2000 rokmi.